Všetci vieme, že momentálne prebieha v parlamente diskusia o zákone o hazardných hrách. Je zjavné, že súčasná vláda robí všetko preto, aby vyhovela a lobovala za tieto herne a za tých ľudí a podnikateľov, ktorí sú za týmto biznisom. Všetci vieme, že hazardné hry, automaty v obciach, mestách nerobia žiadnu dobrotu a v podstate sú za týmito hazardnými hrami mnohí, ktorí majú zničené rodiny. A nikto nechcel ani riešiť momentálne tieto hazardné hry, len pán Huliak, náš minister, sa rozhodol, že toto je teraz dôležitá vec. Predložil to a pravdepodobne samozrejme vidíme, aké je rozpoloženie moci v parlamente, že pravdepodobne to schvália. A ja by som sa chcel opýtať, či obce a mesta by už konečne nemohli nejak zakročiť a dať nejaké silnejšie gesto štátu, že všetko má svoje hranice